heslo je... Hovno kleslo. Zázračný akadiér. No poďte. Poďte ďalej, slečna. My sme vás prišli vyčúkať. Ale čo? Nás? Ne tvoji matku. Vy nás? Ne. Ahoj, Niker. Ahoj. Dar teper robila hubo. My sme vás prišli vyčúkať s lidom, čo máme v tomto. No to snad nemyslíš vážne. No ukáž, ja to hneď zistím podľa kokotu. Really, nigga? Až mi z toho mrdá mi v hlavě. No to je jasné, tuto kokot je celkom ako v kokotu. No čo to tam máte? Kurvím a mravte. Aha. No počkaj. Běž do prdele! To musíme prešetriť. Ukáž. Tohle je tung sahur. Co to, kurva? Vy jedni. Pušky, horálky, myši, Rad. panic. That was legitness. No dobre, čo s tým? Neviem. Myslím si, že si na to môže iba špárky. Na prvý porad hneď musím povedať, že... Viem, vyrobíme z toho. Hovno. No, to som chcel povedať. A tu je záchod. Vy zliekajte učky ako Deti. Jesus Christ. ak nemáte učky ako Deti. vy zliekajte Si svoju mamu. Skrátka, jamča je krátka. Vyzliekajte, ako by ste pili. Nikolaus, votykuš. Ak sa bojíte ihly, tak... Chceš úplnej čure? jednoducho premýšľajte, vymýšľajte si to, čo vy a tvorte. Tak čo to bude? Hviezdička? Alebo složka? Always, aby byly vaše dny příjemnější. Alebo zvonček? O, dole! Alebo vyzerací stromček? A hneď na začiatok tok. Jeden zlepšovák, zborák. Na Niker som si urobil uzlík A potom som sa buchol o šuflík. a pomocou lepiacej zboračky prilepil kokotu na stôl. Fujky. Tak čo, milí moji, vyskúšate si to? Seru ti! Nastrihám si ho. Fotografie svojich tvorov posielajte na mailovú adresu. Naser sekundo.